Dobrý deň, milí čitatelia a priatelia. Ja vás zdravím z pobočky na Úvrati a chcela by som vám predstaviť 3 top knihy, ktoré sa tu teda najčastejšie požičiavajú. Začala by som autorkou od Lucindy Rileyovej, ktorá napísala viacej kníh, ale takú najznámejšiu je to 7 sestier, je to sága, je pútavo písaná, plná emócií. Ďalej by som prešla na číslo 2. Sú to naši slovenskí autori František Kozmon a Dominik Dán, ktorí píšu detektívne žánre, sú pútavo písané, jeden teda píše podľa skutočných udalostí, druhý z toho psychologického teda vlastne prostredia. No a ďalej by som prešla, aby som teda nezabudla na naše slovenské autorky. Mám teda v rukách len také 3 ukážky slovenských autoriek, ale máme ich aj viac. Treba len teda prísť na pobočku a môžete sa presvedčiť, že naozaj ich máme dosť a môžete sa pozrieť